Keď tvoríme projekty, najprv sú ľudia, potom sú priestory a až potom sú budovy. Čiže sústredíme sa na urbanizmus, ktorý dáva ľudí na prvé miesto, ktorý sa snaží vytvoriť komunitnejší život, a potom na technológie a princípy, ktoré robia budovy zelenšie, aby mali nižšiu spotrebu a väčší prínos. Na začiatku sme nemali dáta, na začiatku sme mali víziu, na začiatku sme mali nejaký prísľub náš, že chceme robiť development lepšie. Aimpark šetrí energiami, šetrí spotrebou vody a máme tu extrémne vysokú spokojnosť nájomcov, ktorým naozaj vyhovuje toto pracovné prostredie. Už od začiatku založenia firmy bola tá myšlienka, hlavne teda od vedenia, že chceme tú prírodu aj chrániť a chceme ju chrániť vo všetkých aktivitách, ktoré robíme. Čo pri real estate častokrát znamená sústredenie sa na brownfieldy, znižovanie uhlíkovej stopy, znižovanie spotreby vody, elektriny a tak ďalej.